Dovoľte mi, aby som sa vyjadril o novele zákona o podpore obnoviteľných zdrojov energie na Slovensku. Tento uvedený zákon aj napriek niektorým pozitívnym zmenám, predovšetkým v oblasti podpory malých zdrojov energie, predstavuje ďalší zo série nesystémových zásahov do rozvoja obnoviteľných zdrojov energie na Slovensku, čo bude mať zrejme negatívny dopad na ceny energie pre koncových spotrebiteľov. Súčasná vláda sa týmto zákonom zaviazala po dobu 15 rokov poskytovať finančnú náhradu pre US Steel v objeme ca 15 miliónov eur ročne, v podstate za cenu udržania podniku na Slovensku na základe spolu podpísaného memoranda o porozumení. Takéto účelové kompenzácie cez energetické zákony, v tomto prípade cez zákon o podpore obnoviteľných zdrojov, výrazne deformujú energetické trhové prostredie a negatívne zasahujú do rozvoja obnoviteľných zdrojov, pretože takýto zásah len veľmi málo má niečo spoločné v podstate s podporou a rozvojom obnoviteľných zdrojov, povedzme aj v tomto podniku US Steel. Ide to o nesystémové riešenie, pretože my riešime politiku zamestnanosti cez energetické zákony. A všetko toto bude mať len negatívny dopad na ceny energie pre konečných spotrebiteľov. Čiže či už sú to domácnosti alebo veľké podniky, veď si zoberte do úvahy ten fakt, že na Slovensku máme jedny z najvyšších cien za elektrickú energiu alebo vôbec za energie v Európe, čo výrazne zhoršuje konkurencieschopnosť našich podnikov na trhu. Takže toto sú skutočne nesystémové zásahy, ktoré v konečnom dôsledku sa premietajú ďalej, znižujú konkurencieschopnosť a zaťažujú prakticky daňových poplatníkov.